To bol obrovský casting, lebo to bola celosvetová kampaň a to bolo teda pred recesiou, to bol ten ešte stále americký sen. Od toho roku 2002 do roku 2008 som stíhala ten americký sen, potom sa to zmenilo a z tej reklamy som žila 2 roky. Aj tie celebrity, aj tí slávni ľudia sú ako keby ovplyvnení tými meditáciami, tým extrémnym boomom vtedy tej spirituality, tých meditačných techník. A tak som sa nejak prirodzene dostala do takej komunity, ktorej členom napríklad bola Madonna, Jim Carrey, Jeff Goldblum, s ktorým som bola aj 2-krát na rande. Učím ľudí, ako pretransformovať negatívne emócie, bolesť na neutrálne. A ja vždycky vravím, že keď pretransformujeme, zmeníme, vyliečíme tú bolesť v nás, uvoľníme priestor tomu svetlu. A to svetlo si nás vždycky nájde. Ahoj, já jsem Karen a mým dnešním hostem je herečka Silvie Šuvadová. Silvie, děkuji, že jste přišla. Ďakujem krásne za pozvanie. Já začnu netradiční otázkou. Máte ráda větší nástroje? Typu, že tato otázka vám už možná leze krkem? Ne, je to strašne milé. Áno. Neuveríte, ale včera večer som bola v divadle Járy Cimrmana a stretla som sa so Zdeňkom Svierákom po 23 rokoch a natáčali to aj do prípadného druhého dokumentu o divadle Jára Cimrmana. Aj režisér môj o filme, o ktorom sa asi budem rozprávať, to natáčal a ja som vošla do šatny a opýtala som sa, dobrý den, mne posíla pán Stoklasa. Ja hrám na violu, ale chci sa naučiť na čelo. A Zdeněk Svěrák, máte ráda větší nástroje? Ano. Právě jako pro ty, co to neví, tak vy jste se proslavila díky Koliovi. Měla jste tam menší roli, ale ta role vám změnila život. Tak jak vzpomínáte na Koliu? No bolo to krásne. Bolo to niečo asi také, čo si potom neskôr poviete, že to vždy malo byť, že to bolo asi osudové. Lebo sa to udialo tak prirodzene, ako keby to vždy malo tak byť a v podstate to všetko, čo nasledovalo lebo Kolia, tak to bol môj život. Takže mám krásne spomienky na natáčanie, nádherné spomienky na malého Andreja Chalimona. On bol naozaj zázračné, krásne dieťatko a aj na Honzu Svieráka, aj na Zdenka Svieráka veľmi, veľmi rada spomínam na tie. Zůstali jste v kontaktu s tou partou, nebo jste se teďka se Zdenkem Svierákem jste se viděli po 23 letech, jste říkala? Nebo no my sme naposledy so Zdenkom Svierákom boli na premiére v Bratislave, Tmáva modrého sveta a vtedy sme hrali bowling. Honza Svierák, Zdeněk Svierák, ja a moja sestra. Ale ja som potom odišla na dlho do Ameriky, takže ani v Prahe som nebola nejak často. V roku 2010 a teraz pri príležitosti tohto filmu som tu častejšie. A Zdeněk Svěrák vás pro tu roli vybral sám tehdy, nebo jste šla castingem? Ja som bola štvrtáčka na herectve na Vysokej škole muzických umení v Bratislave a som odchádzala na vlak do Dolnokubína, odkiaľ som, kedy pán vrátnik za mňou vyskočil a vraví, okamžite treba ísť na Kolibu, sú tam Svierákovci teraz. A ja som ešte zaváhala, vravím, ale ja už mám lístok kúpený a on vraví, nie, ideme na Kolibu, šla som na Kolibu. Oni tam ako keby na mňa čakali, ako keby tam už vždy sedeli, boli. A keď som vošla do miestnosti, si pamätám, že povedali jej a potom sa obidvaja tak na mňa blízko pozerali, aj Honza Svierák, aj Zdeněk Svierák, ako keby študovali, ako keby už boli tou kamerou očí, pohyby rúk, ruky. No a keď som im povedala, že hrám na husle v reálnom živote, tak myslím, že bolo rozhodnuté. Takhle rychle. Nejrychlejší casting možná. Bolo to v podstate hneď mi povedali na tom castingu, že som tú rolu dostala. Čekala jste, že to bude mít taký úspěch? Ten film? Nebo že vám to změní život? V podstatě první role, se dá říct, taková velká. Taká významná. Ja som predtým bola vo filme Na krásnom modrom Dunaji, tiež kultovom slovenskom a tým, že sme mali ročníkových vedúcich profesorov, veľmi slávnych hercov, pán Martin Huba, Emilia Vašarieva, Božidara Truzanová, pán režisér Ľubomír Vajdička,
tak sme už ako študenti hrávali v slovenskej televízii. Nie veľa, lebo to bolo akurát 92 až 96. Čiže vtedy tie roky po komunizme tá kultúra, tam bol tiež zmetok, nebola tak podporovaná ako počas komunizmu. Čiže tej práce nebolo veľa, ale mohla som si zahrať už ako študentka v rôznych inscenáciách, televíziách a toto bol určite taký prelomový film. To, že vyhrá Oscara, to sme nevedeli. A byla jste na předávání Oscaru tehdy? Nebo... Nie, oni dostali len pár vstupeniek a viem, že šiel Honza Svierák, a samozrejme Zdeněk Svierák, Andrej, ktorého držali na pleci, na rukách a Eric Abraham, myslím, anglický koproducent filmu. A ja som bola vtedy v Bratislave a som to pozerala, si pamätám, v posteli, v mojom byte. O 4:30 ráno som sa vtedy cez rakúsku televíziu dozvedela, že som práve hrala v Oscarovom filme. To musela být euforie. Ale další přišla, když se vám ozvali z Hollywoodu, že vás díky Colliovi chtějí obsadit do dalšího filmu. Jaký to bylo vlastně zjištění, že tam, kolik scén jste tam měla? 2? 3? Dvě scény, že vlastně jako díky těm 2 scénám si vás všiml hollywoodský režisér a chce s váma natáčet v Praze. Ja. Jaký to bylo? Také neskutočné, že na niektoré veci, ktoré sa stanú v živote, neexistujú ani správne slová, ale neviem, na Slovensku to máme trošku asi tak, že sme skromní, ale sme skromní aj ako keby v ohodnotení niekoho. Čiže ja som síce robila veľmi veľa rozhovorov, bola som známa, ale nemala som nejaký pocit výnimočnosti, hej? Že Potom Colliovi. Že mám pocit, že tá slovenská nátura je taká, že no len sa z toho nezblázni. Bola si tam 3 minúty, hej? A nejaký Oscar, Amerika je predsa ďaleko, hej? Takže tu na to nič také zvláštne nie je. To, že to je ale naozaj výnimočné, som si začala uvedomovať paradoxne až o pár rokov neskôr. Práve to, čo ste povedali, Karene, keď som sedela u maminky v Dolnom Kubíne a mal som 24 rokov a rozmýšľala som, že o živote, o všetkom, tedy som ešte o spiritualite, o Bohu, o energiách nič nevedela, lebo sme nemali žiadne knihy na Slovensku vtedy o tom, ale necítila som sa dobre. Aj som, už to telo bolo citlivá na energie, na emócie veľmi, žalúdok, helikobakter, chronický zápal močového mechúra, konštantná bolesť hrdla, alergia na roztočia, som videla koberec a už som kýchala. Proste niečo sa so mnou dialo, aj vnútorne, aj to telo už ako keby kolabovalo. Ešte som si, keď som hrala popolušku, aj natrhla šlachy na nohe. A sedela som v takom jednom momente v Dolnom Kubíne u maminky v kuchyni a úplne si pamätám, ešte som o meditácii nič nevedela, že som zrazu sa ocitla v nejakom zvláštnom stave a som ako keby počula hlas, alebo to bol môj hlas a povedala som si, toto nie je môj život. Tak toto nemá byť. Toto som tu neprišla žiť. Musí byť ešte niečo iné, ale čo som nevedela, lebo Bratislava, Slovensko, maximálne Praha. A do tohto stavu zazvonil telefón, pevná linka a zrazu tam niekto hovoril po anglicky. Ja som myslela, že to je sestrin partner, tak som zložila, lebo som nevedela po anglicky. Ale potom ten telefón zvonil znova a z Českej televízie, ktorá bola koproducentom toho nezávislého filmu, mi povedali, že v Prahe je režisér Patrick Rendau, že v Los Angeles videl Colliu 17 krát a že som ho fascinovala v tom filme a že napísal pre mňa rolu, že či by som chcela sa s ním pristretnúť do Prahy a šla som a to bol začiatok. To vám změnilo život. Áno. Vlastně. Pak jste se v roce 2002 přestěhovala natrvalo do Hollywoodu. Byl to hon za tím americkým snem nebo spíš útěk z toho, jak teďka říkáte, z toho svýho života? Jak jste to vlastně vyvnímala na tom začátku? Trošku ako kombináciu, ale trošku to bol aj útek, preto, lebo ja som už nemala čo, ja som mala už 24-5 rokov, ale cítila som sa unavene staro, nešťastne. A
nevedela som, že kde dať ďalej tú moju energiu. Ako keby, že už tam som zažila všetko na tom Slovensku. Ja som baran, vy ste robili blíženec. Ak to môžem povedať. Poďte, řekněte to. No. A my barani máme takú expandujúcu energiu. A ja som práve bola vtedy vo vzťahu s blížencom tiež. Tak sa nedivím, že ste utekla. Tak aj v tom vzťahu som sa necítila taká... Ja potrebujem expandovať, no. Takže vlastne bol to aj nejaký taký možno aj útek, lebo som cítila, že ak mám ďalej žiť a vyvíjať sa, tak musím začať odznova. Čiže samozrejme, že to bola tam taká nádej, že wow, že možno, že by som mohla vyhrať Oscara aj za ženskú rolu niekedy. Jaký byly ty začátky v Hollywoodu? Bylo to náročný, nebo tam na vás čekali s otevřenou náručí? Taká kombinácia trošku, keď som povedala, že som hrala v Colliovi a veľa ľudí napríklad na takých amerických filmových marketoch, kde sa predávali filmy a boli tam z celého sveta, sa mi stalo, že ma doslova aj poznali ľudia, že si to pamätali, lebo ten Collia veľmi rezonoval v LA a veľmi rezonoval s americkým divákom, lebo to je presne ich typ príbehu. Krásny, smutný, romantický, s dobrým koncom. Alebo so smutným teda. Ale taký, čo chytí za srdiečko. A začínala som úplne od nuly. Začala som bývať v jednej malilinkej izbičke v dome amerického Slováka v časti LA, ktorá sa volala Venice Beach. A po anglicky som vedela veľmi málo a začala som v podstate robiť kompárs na veľkých hollywoodských filmoch, aby som získala tzv. Vouchers. Lebo som potrebovala tri vouchers, také tikety, aby som sa stala, kvalifikovala na členku slávnej hereckej únie Screen Actors Guild, SAG. Aby som mohla hrať potom už v tých ozajstných reklamách, lebo dovtedy som bola akože neúniová a človek sa chce dostať do hereckej únie, hej, to je také. Jak dlouho to trvalo, než ste získala ty vouchers? Trvalo to tak možno 3/4 roka. Oni vám ich nedajú, vy si ich musíte zaslúžiť, že ako keby nejaký producent si vás musí všimnúť, ona dobre robí, pokorná je, na čas. Dnes mám voľný voucher, dám jeho. To bez té angličtiny moc nejde, ne? Jste musela začít studovat tu angličtinu? Nebo jste se učila za pochodu? Za pochodu. Za pochodu. Jste se tam živila i modelingem? Áno, čiže na začiatku som robila modeling, music videos, kde nebolo treba rozprávať, alebo ten kompárs a postupne som sa učila. Hlavne som sa naučila zo spirituálnych kníh, ktoré ma veľmi bavili. Tie som si prekladala, počiarkovala. A z televízie som pozerala titulky Friends, seriál som pozerala s titulkami. A vy jste vlastně měla i kampaň, na kontaktní čočky. No, co jsem ano. se dočet. To jste získala díky svým očím. To možná jako je velká výhoda. To bol obrovský casting, lebo to bola celosvetová kampaň a to bolo teda pred recesiou, to bol ten ešte stále americký sen. Od toho roku 2002 do roku 2008 som stíhala ten americký sen, potom sa to zmenilo a z tej reklamy som žila 2 roky. Jakože vám zaplatili tolik, že už ste... A tam sú tie tantiemy. Tam sa to volá residuals, že keď kúpia práva, ja neviem, na billboardy, predložia ešte na ďalšie 3 mesiace, keď je kampaň úspešná, tak vám neustále príde mailom, poštou, šek, kde je napísané, hej, ako v tých filmoch vidíte, že koľko vám prišlo. To bylo škoda, že to není doživotní, že jo? By to chodilo furt, každý rok. Možno, že niektorí majú také zmluvy, ale tá kampaň potom eventuálne po takých 2 rokoch ju... Vy jste tam dělala vlastně se stát herečkou, splnit si ten svůj herecký sen, ale na svých webových stránkách říkáte, že jste se místo té herečky nebo té herecké komunity dostala do té spirituální komunity Hollywoodu. Jak to máme vlastně jako chápat? Jsou to jako 2 různý světy nebo jsou to propojený světy? Áno, to je dobrá otázka. No, to Los Angeles, čo som ja zistila, keď som tam prišla, je ako bolo vtedy určite v tom roku 2002 centrom západnej spirituality, že každý jogín,
z Indie, každý mních z Tibetu chceli prísť do Los Angeles a začať tam učiť. Čiže aj tie celebrity, aj tí slávni ľudia sú ako keby ovplyvnení tými meditáciami, tým extrémnym boomom vtedy tej spirituality, tých meditačných techník. A tak som sa nejak prirodzene dostala do takej komunity, ktorej členom napríklad bola Madonna, Jim Carrey, Jeff Goldblum, s ktorým som bola aj 2-krát na rande. Jo? Nedopadlo to? Ja som to vždy potrebovala cítiť veľmi a tam ako keby som necítila. A je to taká pikoška, ale naozaj maminka, keď som s ňou telefonovala, mi povedala, Silinka, prosím ťa, nezačni chodiť s tým Jeffom Goldblumom, on vyzerá ako tá mucha z toho hororu. On hral muchu. Já vím. A ja som si potom to tak, ale fakt trošku vyzerá ako mucha. Ale co by za to tisíce žen dalo, že jo, po celém světě? Áno, tak... Možná ten Jim Carrey by byl lepší. Jim Carrey by bol lepší, ale on bol vtedy v tom vzťahu s Jenny McCarthy. Mm-hmm. A tiež to mal potom komplikované. Myslím, že on tiež tá jeho túžba nájsť to šťastie, pochopiť to všetko je veľká. Aj teraz má veľmi krásne na tých sociálnych sieťach tie videjka o manifestácii, ale je známe o ňom, že trpí aj depresiami a že vlastne ide tak hore-dole. No. Ja sa práve som sa tým môjim vývojom snažila nájsť ten stred, ten balans. A nejsou to tyhle kontakty, které vás třeba mohli dostat do těch áčkových filmů, nebo jste nechtěla využívat těch svých kontaktů, který jste získávala díky tomu spiritualismu? Tak tam je najdôležitejšie mať agenta. Veľmi dobrého. Ja som mala, by som povedala, takého stredne dobrého. A neviem, na tých stretnutiach s týmito áčkovými ľuďmi, ono je to tak, ja som nikdy nebola taká, že ahoj, a môže ma tvoj agent reprezentovať, môžete mi pomôcť dať ma... Tam je to tak veľmi veľa, že toto by som povedala, že takýto krok by možno mohol to, čo som si vážila, že sme sa stretávali na tých mítingoch, ako keby zrušiť tú moju účasť, alebo to, že ma pozývali na tie stretnutia, na filmy a keď bol nejaký, neviem, Eckhart Tolle, slávny spirituálny líder, keď bol v LA, tak som doslova sedela vedľa Jima Carreyho, Jeffa Goldbluma a potom som bola pozvaná dozadu, do backstageu. Tam sa vás dotknul, jestli sa nepletu. No, toto videl ten Jeff Goldblum a potom ma pozval na to rande, že ten Eckhart Tolle ma nejak v tej skupinke tých 20-30 celebrít sa na mňa pozrel a potom už keď sme sa začali všetci rozprávať, lebo najskôr bolo také ticho, hej, všetci sa tak na Eckharta dívali a ja som mala také uvedomenie, aha, čiže toto je skutočná celebrita, že aj tie celebrity majú tú svoju celebritu a v tomto momente je to ten duchovný učiteľ. Takže tam všetci sa dívali, že čo Eckhart povie a Eckhart tam stál a vraví, no tak ako bola ťažká energia na začiatku. Všetci no, ale potom sa to ukludnilo. No. A potom ku mne prišiel a povedal že budem učiť. Že budem, ako znie to trošku čudne, ale naozaj takto sa mi dotkol ako keby srdečnej čakry a povedal, že sa vo mne rodí učiteľ. A vy jste učit začala, ale k tomu se dostaneme, k tomu vašemu učení. Já bych zůstal ještě v Hollywoodu. Někde jste říkala v nějakém rozhovoru, že vlastně stačilo málo a mohla jste se pořádně proslavit. Jak jste to myslela? Jestli jste třeba odmítala nějaký role, nebo jestli jste třeba nepřišla na casting nějakou roli, kdy vlastně ta herečka se pak proslavila? Áno. Dve cesty boli. Jedna bola táto, čo vy hovoríte, a druhá bola taká nepekná. čiže táto, čo vy hovoríte, je, že ja ako verím trošku v ten osud a verím aj v to, že to malo byť tak, ako to je teraz. Že možno by sme tu nesedeli, keby, že idem tou druhou cestou. Já doufám, že jo. Alebo možno, že I áno. pak byste přišla. Možno, že áno.
Len by som mala hore 5 asistentov. A bodyguard by tady seděl. A bodyguard. Bola som veľmi blízko Bond Girl, Casino Royale. Aha. Bola som aj na castingu v Londýne. A údajne som bola, môj agent to tvrdil, medzi 10 poslednými. Získala tú rolu krásna, úžasná Eva Green vtedy. A takisto som bola na castingu na NCIS, neviem, či u vás sa to volá nejak námořní niečo. Jo, vím, koukal jsem se. NCIS na rolu, ktorá... Námořní vyšetřovací služba. Áno. A každá herečka chce byť možno viac ako vo filme v seriáli, ktorý jej niekedy aj na roky zaručí ako ten príjem. A to sa povie series regular, čiže do seriálu a mohla mať trošku akcent, ale ja som vtedy prišla akurát z festivalu z Cannes, prišiel tento casting a ja som bola tak chorá, že som ešte vravila tým agentom, že keby mi to odložili aspoň o pár dní, lebo naozaj som mala, neviem, či to bola chrípka, teploty, ale oni nie, daj si 5 Red Bullov a choď, no, takže som šla, ale ten môj akcent bol trošku, viete, že keď si dáte Red Bully, tak predsa len je to trošku iné, obmedzené a ten akcent, hoci som už v tom čase dokázala skoro mať americký akcent, lebo som na tom tvrdo pracovala s coachom, tak ako keby to tam bolo cítiť proste tú chorobu a tá castingová režisérka dala vtedy feedback, že Sylvia bola všetko, čo sme hľadali do tej roli, ale má trošku tvrdý akcent ešte. Čo moji agenti boli z toho nešťastní a aj ma prepustili potom. Aha. No, to bola tá agentúra, ktorá bola akože blízko tých najlepších a oni jednoducho buď chceli, aby som už šla do toho veľkého sveta, alebo potom, keď sa toto stalo, už proste sa mnou rozlúčili. A je pak těžký vrátit se zpátky? Vlastně najít si agenturu, která vás bude zastupovat? Je to vlastně o krok zpátky? Je to ťažké, je to najťažšie na tom. No. Napríklad mňa fascinujú príbehy herečiek, ktorým sa to podarilo tým prirodzeným spôsobom, že nemali ani rodičov slávnych, ani nejakého partnera, ktorým pomohol, ale Ama de Armas, ona napríklad hrala, myslím, že Marilyn Monroe na Netflixe a tiež taká doslávna a mala tiež silný akcent, kubánska herečka. A jej sa to stalo tak, že ona čakala na taxík, kedy k nej prišiel agent a objavil ju a potom boli v partnerskom vzťahu. A dostala sa do tej agentúry, ktorá ju dokázala poslať na tie najväčšie Ačkové filmy a niekedy aj na rolu, ktorú mala hrať Američanka. A potom ju dostala ona. No ja som sa nedostala na ten level, kde sa robí tzv. Packaging, že ide sa robiť film s Tomom Cruisom a v tej agentúre chcú nájsť nejakú femme fatale a herečku. To klasicky o kontaktech. Je to absolútne o kontaktoch, alebo o šťastí, že doslova napríklad Charlize Theron stretla svojho vtedajšieho manažera v banke, keď tam urobila nejakú scénu a kričala, hej. Takže ja som si vždycky myslela, preto sa aj chodí stále po tých parties, hej, veľa na tie recepcie, akcie. A děláš tam scény. Nedelaj, ale čakáte na niekoho, že vás tam objaví. No. Je to tam veľmi silné a stáva sa to. A vy jste říkal, že ještě ta odvrácená strana, ten způsob, je to vlastně, co se teďka řešilo v posledních letech, to Me Too. Áno. To je vlastně ten způsob. A je to reálné, no. I vás to třeba potkalo? Vy jste se s tím třeba potkala, že nějaký agent nebo producent přešel a dal nevhodný návrh? Manažér, producenti, režiséri. Raz som bola jeden z príbehov na stretnutí s veľmi veľkým manažérom, ktorý práve bol... To sú agenti a manažéri. Manažéri sa ešte viacej starajú o toho klienta, o toho herca. A ten manažér, ako nebudem hovoriť, ale boli tam veľké Ačkové mená. Som bola na stretnutí a ten manažér mi doslova povedal, že on potrebuje zo všetky klientky poznať veľmi intímne. A ja vravím, že myslíte tak intímne? Áno. A myslíte, že všetky? Áno. A pre mňa to bolo ešte pred Me Too movement, ale ja som šla domov a bola som z toho nešťastná. Alebo jeden agent, ktorý už bol môj agent, tak povedal, že máme ísť na večeru a že ho mám vyzdvihnúť a tam sa ma snažil poboskať.
A viem, že vtedy som prišla domov a som si ostrihla vlasy pred zrkadlom. A iné príbehy. Takže vlastne bolo to reálne. Teraz asi už je to iné. Teď asi se víc bojí. Už by si to že asi se o tom nedovolili, mluví, no. Ale že to je tak 20 let zpátky, plus minus, Áno, klidně áno. 15, že ta situace možná byla jiná. No, ako keby sa do toho showbiznisu nasťahovalo veľmi veľa, neviem iné slovo ako predátorov, ktorí chcú veľmi ľahko získať tú svoju korisť bez nejakého, nemusíte ich moc volať na večere a šarmu a tak ďalej. Jednoducho ste agentom, režisérom alebo producentom a napojíte sa na tú extrémnu túžbu tých dievčat aj chlapcov z celého sveta byť slávnym a bohatým. Je tam nějaký zastání někde? Jestli jste měli třeba nějakou oporu, jestli jste třeba měli komunitu českých herců, modelek a tak a setkávali jste se tam a pomáhali jste se navzájem, nebo jste se cítila v Hollywoodu sama celých těch 18 let, nebo jak dlouho jste tam byla? Áno, 16. 16. Práve, že veľká pomoc ľudí z celého sveta, keďže tam prídu ľudia z celého sveta žiť ten svoj sen, alebo sa aspoň pokúsiť ten sen vytvoriť. Takže čo bolo krásne v Los Angeles je, že vás ľudia pozývajú do svojich domovov, dôverujú vám, každý deň nejaká party, premiéry, akcie, červené koberce. Naozaj tá podpora a je krásne stretnúť aj tých mladých režisérov, ktorí chcú urobiť film. Vlastne ja som sa tam našla v tom independent filmmaking, v tom nezávislom. Tam som urobila tých 20 filmov a so 4 som pomohla aj s produkciou. Takže tam ten spirit toho, že naozaj každý chce písať film, hrať v ňom, produkovať ho. Každý jeden človek v tom LA je temer z filmového biznisu. To je tam naozaj magické a nikde som nič podobné nezažila. Říkáte, že ve velkých filmech jste nehrála, ale hrála jste v posledním filmu Davida Carradina. Jaký byl? Protože to je ústřední postava z Kill Bill. Ano. Quentina Tarantina. Tak jaký byl? Protože byl to jeho poslední film, pak spáchal sebevraždu, jestli se nepletu, v Thajsku. Tak jestli to na něm bylo znát, že trpí depresema, nebo jaký byl na place? Protože i vy ste tam měla hlavní rolu, jestli sa nepletu v tejto filmu. Ja som pomáhala pri tom filme aj s produkciou, čiže ja som mala tú česť a teraz vidím, aké to bolo aj veľmi veľké šťastie ho voziť na natáčanie. 2 hodiny tam, 2 hodiny nazad. Takže som bola aj v jeho dome v Tarzane, v časti LA Tarzana. Aj som stretla jeho manželku. A on bol veľmi záhadný a on bol vlastne hlavne známy americkým divákom z toho seriálu Kung Fu. Ja som už v tom čase, keď sme tento film točili, rok 2009, bola veľmi duchovne založená, veľmi spirituálna, veľmi ma fascinovali tieto veci a viem, že aj on bol. Takže som sa aj o tomto s ním rozprávala a mal ten rozmer, ale zároveň bol taký nedostupný. Hoci sme sedeli v aute spolu v podstate celé hodiny, tak nebolo úplne ľahké sa s ním rozprávať. Ale ja neviem, nemyslím si, že či on trpel depresiami. Mám pocit, že skôr tá nehoda, čo ho potom našli v tej skrini v Thajsku, bola spojená s nejakými sexuálnymi praktikami, ktoré nedopadli dobre. Aha, to si nepamatujem, že spáchal sebevraždu. Tak. Myslím, že to bolo klasifikované ako nešťastná náhoda pri nejakej technike, kde malo byť niečo zosilnené a došlo tam k niečomu. Škoda. Vy jste mluvila o těch večírcích. Teď se hodně řeší večírky P. Diddyho. Tak jestli jste třeba byla někdy součástí nějakého takového večírku, nebo jestli jste byla pozvaná, jestli jste o tom slyšela v Hollywoodu, protože to byly slavné večírky, jeho white parties. O tomto, až o takomto niečom som konkrétnom nepočula, ale hrala som, aj som spolupracovala napríklad s Damien Chapa, režisér, ale on bol kedysi, chvíľku bol aj Ačkový herec, alebo som hrala manželku
herca Nika Mancuso, ktorý bol tiež chvíľku Ačkový, lebo bol hlavnou postavou v seriáli Stingray. A oni mi rozprávali o tých partích, ale v podstate viac menej to, že tam im agenti nosili drogy a že furt museli ísť a furt museli byť šťastní a stále museli ako podávať ten výkon, hej, že stále pozitívny, stále šťastný. A potom sa tam diali nejaké čudné veci, ale skôr, že nejaké nehody. Takže raz za čas som niečo začula, ale ja osobne som nebola na takejto party. A ty večírky, kterých se zúčastňovala vy, tak byly plný drog, alkoholu, nebo to byly normální, jako tam setkávání herců a producentů? Ja som bola v podstate len na takých normálnych večierkoch. Jeden z takých zaujímavejších by som povedala, kde bolo aj veľmi ťažké sa dostať, kedy som mala PR manažéra, ktorý ma tam dostal tým, že som musela dať všetky titulky zo Slovenska, z Čiech, urobiť doslova takú knihu a potom som sa kvalifikovala sama, bez partnera, že ani nebolo, že plus jeden. A šla som s nejakým fotografom a jeho manželkou. Tak to bolo slavná Playboy party v Playboy Mansion. Jste musela dopředu ukázat, že jste fakt jako slavná. Musela. Aby vás tam pustili. No, oni ma normálne prelustrovali moju slávu, že či sa kvalifikujem na ten level, no. To je povrchní svět docela. No je, no. Na to, že vlastně vy si potrpíte na to duchovno, tak jste strašně dlouho vydržela v tom povrchním světě, kde musíte dokázat, že jste vlastně slavná, aby vám se otevřely dveře. No nie tak dlho, tak do 16. takého roku 2010. Od toho roku 2010 som už šla viacej na tú spirituálnu cestu. Aj kvôli tomuto všetkému, že to, ako hovoríte krásne, nie je úplne ľahké to sprocesovať všetko. A na tej Playboy party, tak tam boli Ačkoví ľudia, samozrejme, že tam bol zákaz fotiť, všetci boli oblečení v podstate v pyžame alebo v spodnom prádle. Vy ste musela taky? Ja som mala také šatočky, ktoré mohli byť ako keby taká kombinetka. No áno, musela som, dress code bol pyžamo alebo spodné prádlo. A uška? Boli tam uškové, no. Ja som teda uška nemala, boli tam playmates. Nenabízeli vám focení pro Playboye? To nie. To som sa neusilovala. Stretla som tam veľmi slávneho režiséra, ktorého nebudem menovať, ktorý mi povedal, že by si chcel dať so mnou meeting a na druhý deň mi naozaj telefonoval jeho kancelária a mala som ten meeting, ale počas toho meetingu to bolo presne tiež to, že ja som zisťovala, že tu nejde úplne o prácu a on tiež, že ja nie som úplne taká herečka, ako by on chcel mať. V podstate hľadal postelovú herečku. Takú, no. Ale bol to veľmi veľký režisér a keď mi volala jeho kancelária, tak vtedy máte pocit, že sa vám zatočí hlava, že čože? Na stretnutie s týmto režisérom mám ísť? Ale vysoko letíte a potom aj hlboko spadnete. Aktuálně vlastně možná i kvůli tomu, bo díky těm svým zkušenostem se věnujete duchovnímu rozvoji. Vlastně, co si pod tím máme představit? A jak jste se k tomu dostala? K tomu vlastně, že z herečky a z modelky jste se stala, máte vlastní spirituální školu a učíte lidi, jak meditovat a jak poznávat možná sám sebe? Tak nepovedala by som to lepšie. Ale ako tá túžba, alebo to niečo také tam bolo od detstva. Ako keby už ako malinké dievčatko som cítila, že je niekde nejaká vyššia časť moja, čo môžeme kľudne nazvať vyššie ja už teraz. A cítila som, že tu nie sme sami. Vždycky, keď som sa dívala na hviezdy, tak mi bolo jasné, že sme len takou menšou súčasťou niečoho väčšieho. Aj ako ľudia, nielenže ja. A potom, ako som povedala, ten dospelý svet
tie náročnosti toho dospelého sveta a to, ako som to musela v sebe prežívať a tá moja citlivosť a to telo fyzické mi jasne dali najavo, že niečo musím so sebou robiť, ak chcem pokračovať v žití, doslova, lebo tie chronické ochorenia, aj tie bolesti boli veľké. A celkom prirodzene, súbežne s tou hereckou kariérou, už od toho roku 2002 som začala sa vzdelávať aj na tejto úrovni. A ako keby to bolo tiež tak naplánované v nebi, alebo pred týmto zrodením, že keď sa pozriem nazad, tak krásne som šla od jedného učenia, pochopenia k druhému, aby som jednoducho mala ako keby taký celý obrázok, aby som našla to, čo... Bylo těžké vybrat si vlastně ty učitele, kterým budete věřit, protože jste říkala, že v té době ten Hollywood byl plný, řekněme, koučů, guru z celého světa a určitě mezi nimi byli i podvodníci, že asi ne všichni to mysleli v dobrým. Tak jestli to bylo náročné vybrat si tú správnu cestu. Dobrá otázka, no bolo to také, aké to malo byť, ale áno, bolo to aj náročné. A náročné bolo hlavne zistiť napríklad to, že $1,500 seminár Tonyho Robbinsa, kde áno, dokážem to, zvládnem to, každý deň sa cítim lepšie. Yes man. Každý deň sa cítim lepšie. Lepšie. Better and better and better. Že vlastne to, tá energia euforická nie je reálna. A že mi to vydržalo ten obláčik z toho semináru 2 týždne. Tú energiu, zvládnem to a budem Bond girl a každý deň budem chodiť a budem si to hovoriť. A yes. A potom som sa znova vrátila k tomu, lebo ako keby som prišla na to, že ten vývoj nemôžem preskočiť. Nedá sa to preskočiť tým, že idete na se. A práve tí koučovia, ktorí najviac kričia, že budete mať peniaze, všetko, čo chcete, len musíte chcieť, pozitívne myslieť, vizualizovať, manifestovať a dokážete to, čo chcete, dokážete, tak tam je najviac tých ľudí. Lebo to sľubuje ten najrýchlejší spôsob, ako mať, čo chcete. Lenže my máme tie svoje emócie, my máme tie svoje vnútorné deti, tie svoje traumy, boliestky, puklinky, trhlinky. A to nikde nepôjde. My musíme pracovať so všetkým, lebo čo som pochopila najviac, lebo tam bolo veľmi slávne potom aj ten zákon príťažlivosti, kedy som si manifestovala, vizualizovala, ale potom sa síce aj stalo, alebo skoro stalo to, čo som chcela. Napríklad pri tej Bond Girl som si stále vizualizovala, pozerala som ako posadnutá všetky tie Bondovky a písala som si to, vystrihovala, predstavovala, že ako som Bond Girl. A manifestovala som dosť, lebo som bola až v Londýne, aj som sa stretla s castingovou režisérkou, ale som manifestovala aj zlé veci, že napríklad som točila jednu reklamu a tam sa mi stala v tom čase, ako som bola posadnutá svojou túžbou manifestovať Bond Girl, tam sa mi stala taká nehoda, že ja som hrala praženu a ma jeden ako človek v tej reklame ovalil krompáčom a tuto mi, alebo takto dozadu sa zahnal, ja som za ním stála, on si to nevšimol a takto mi tiekla krv a záchranka a vtedy som si uvedomila, že ja som sa zbláznila. Tými túžbami, tou manifestáciou, tým, že čo ja všetko chcem vyhrať Oscara, že doslova som dostala po hlave, tuto mám ešte stále jazvičku, a ešte keď mi to šli zašívať, vravím, pán doktor, ja som herečka, prosím vás, aby som tam nemala jazvu. Tak pekne urobila, keď som prišla na kontrolu, tak už držal v ruke DVDčko Koliu. Podpíšete sami? Tam je to naozaj veľmi... Kolia otvírá dveře, koukám aj po letech. Áno, tam si to všetci vážili. Takže vlastne som potrebovala ísť hlbšie, čo sa týka na tej spirituálnej cesty, hlbšie a hlbšie. Učenie napríklad Petra Levína, toho, že to telo si všetko pamätá, že musíme tie traumy z nás vytriasť, práca so zvukmi, všetko. To všetko ma dostalo vlastne až asi najďalej, čo by som povedala, do tej kalifornskej Mount Shasta, do mestečka, kde som študovala 3 roky na mystickej škole. To, co jste popisovala, je vlastně jako Yes Man, ve kterým hrál Jim Carrey. Ano. Tak myslíte si, jako, že, nebo byl to předtím ten Yes Man, nebo poté, co jste ho potkala? To bylo předtím. Předtím. Takže on vlastně jako možná chtěl ukázat, čemu se mají lidi vyvarovat, dá se to tak říct? Asi áno, to byla taká parodie, no. Parodie tomu. A bylo hodně takovýchhle, řekněme, seancí, kdy byla plný sál lidí a všichni zvali yes. No, ja som
Ako bola na tej jednej, to trvalo 4 dní a stalo to, ako vravím, $1,500 a bolo nás tam 2000 asi. To je dobrý biznis. To je veľmi dobrý biznis a bolo to neskutočné, ako bola to veľká sila. Aj sme chodili po tých žeravých uhlíkoch. Ale ako vravím, to je bublina, euforická, nereálna energia, ktorá postupne spadne, alebo keď človek sa v nej chce umelo udržiavať a nachádzať, veľmi veľa energie vydáva a tak to nefunguje. To musí ísť inak. Musí to ísť hlboko zvnútra z toho stredu a človek musí sa dostať do seba a naučiť sa pracovať aj s tým, čo nemá rád. V podstate, čo nemáme radi v tom vonkajšom svete. Nejakým spôsobom to nemáme radi na samých sebe. A objaviť to, ísť do toho podvedomia, do tých hlbín našej duše, je tá meditácia, je tá naša práca. Je to důvod, proč jste si otevřela nebo založila vlastní spirituální školu, abyste to poslala dál? Áno, presne tak. A hlavne som prišla na to, že neviem, a preto som sa vás aj pýtala, Karen, že kde cítite emócie? Lebo ja sa to teda pýtam každého. Odpovídají vám lidi? Áno. Jo? Ale ja som neodpovedal. Začala ste rozmýšľať. A ľudia, ktorí cítia tak ako ja v žalúdku, tak tí nerozmýšľajú. Tí povedia v žalúdku, solar plexus, áno, tam. Že oni v podstate zrazu stretnú niekoho, kto im rozumie, aké je to ťažké všetko tak hlboko cítiť. A to sú tí extra citliví, senzitívni ľudia. To je istá skupina ľudí na tejto zemi, ktorí boli zrodení do tohto života s extrémnou citlivosťou a tí sa musia naučiť do sebou robiť, lebo ináč príde helikobakter, ako som mala ja, žalúdočné vredy, iné ochorenia a tento život je, alebo nejaké závislosti. Však fajčenie, alkohol a tak ďalej. Veľa citlivých ľudí neskončí dobre, pretože nenašli spôsob, ako sa vysporiadať s touto bolesťou, s tými emóciami a s tým sa dá krásne pracovať. A práve cez tú moju online spirituálnu školu alebo cez workshopy v Bratislave uzdravenie emócií level 1, 2, 3 učím ľudí, ako pretransformovať negatívne emócie, bolesť na neutrálne. A ja vždycky vravím, že keď pretransformujeme, zmeníme, vyliečíme tú bolesť v nás, uvoľníme priestor tomu svetlu. A to svetlo si nás vždycky nájde. Na začátku jste tyto své myšlenky prezentovala na sociálních sítích. Tak se napijem na to. Jaký byly reakce? Protože ne každý rozumí tomu, co si přečte. Když takhle řeknu, takhle kulantně. Jaký byly reakce na ty vaše příspěvky? Ďakujem, že ste taký slušný v vašej otázke. To bolo v roku 2012. A práve to je to, že virálne video alebo nejaká takáto veľká vec, to sa nedá úplne tak naplánovať. Tam začínam spomínať ten osud a že to tak malo byť. Ja som práve po nejakom štúdiu, po nejakom tom leveli v tej Mount časte sa vrátila do LA a som mala zrazu takú intuíciu, idem nahrať videjko prvé. A nahrala som, to bol rok 2012, dostala som sa do veľmi vysokého, hlbokého stavu, ako Eckhart Tolle, hej, takže chápem, že som tam musela byť taká trošku prispatá, meditovaná, hej, záhadná. A to video sa stalo virálne a robili si z toho srandu a bolo to veľmi náročné, pretože to boli titulky v časopisoch, to bolo také otvorenie dvere v rámci tejto spirituality na Slovensku, možno to aj do Čích trošku došlo, ale veľmi veľa ľudí si ku mne našlo cestu. Oni videli cez tie filtre a zrazu, čože aj niekto iný rozpráva o týchto veciach. Čiže áno, bolo to už vlastne pred 12 rokmi, ale pamätám si to, bolo to náročné obdobie. Setkala jste se jako asi s hejtem a urážkami. Jde se z toho vymeditovat? Nebo se s tím musíte vyrovnat jinak? No, na tej úrovni, čo som ja zažila, to bolo skoro až sa to volá, že psychický útok, psychic attack. To bolo až nevydržateľné, že ma to paralizovalo. Ale našťastie tie prvé dni som bola v takom v Lagune Beach v časti LA s takými 200 ľuďmi
na seminári a tak doslova ma tam chránili energeticky, lebo to sú útoky. Viete, že sa hovorí, že aj jeden človek, keď na vás myslí, to môžete cítiť. A si predstavte, že zrazu desiatky tisíc, možno pár stoviek tisíc, takže to bolo náročné. Nebola som na to pripravená, ale postupne som sa musela s tým naučiť pracovať. Hodně se řešil váš příspěvek o setkání s mimozemšťanem. Myslím, že se vás na to vždycky všichni zeptají. Mě zajímá, jak jste to myslela. Jak to vlastně jako bylo doopravdy myšleno. Jestli to byla jenom nějaká metafora, nebo jak to vlastně jako bylo. A znova vám ďakujem za spôsob, akým ste sa to opýtali. Že ste No mě to zajímá. nepoužili nejaký titulok z bulváru, ktorý je často vytrhnutý z kontextu alebo úplným klamstvom, tak ako o tom písali v slovenských médiách. Ja som sa na tej spiritualite dostala pomerne ďaleko a myslím si, že každý má tú schopnosť, keď na sebe pracuje a hlboko čistí tie svoje emócie, programové vzorce, presvedčenia, ktoré nazývame negatívne, ale len preto, lebo musíme zmeniť tú ich polaritu, uzdraviť ich. Každý potom celkom prirodzene začne mať zážitky, ktoré môžeme nazvať neskutočné, zázračné medzi nebom a zemou. Jednoducho tých vecí, čo sa mne udiali, bolo oveľa viac. Ale preto rada poviem celý príbeh, nebudem to veľa naťahovať, lebo to nemôže byť vytrhnuté z kontextu, že len toto sa stalo. Na moje 33. narodeniny, 4.4. som mala stretnutie s jedným indickým guru. Predo mnou bol Jim Carrey na tom stretnutí. Bolo to v dome veľkého producenta v Beverly Hills. Keďže som bola súčasťou toho spirituálneho Hollywoodu, dostala som tam aj ja pozvanie. Šla som na toto stretnutie o tom guruovi. On sa volal Ananda Giriji z Indie. Sa hovorilo, že má veľmi vysoké vedomie. Stav bytia, skoro až také vedomie, ktoré nazývame Kristovo alebo Budovo vedomie. Čiže veľmi proste vysoký. A ja som šla na toto stretnutie ráno v deň mojich 33 narodenín, 4.4. a v roku 2006. A takto som pri ňom sedela a on povedal, že nemusíme sa rozprávať, lenže on mi ide dať niečo, čo v Indii nazývajú diksha. A prekladali to do slovenčiny napríklad požehnanie jednoty. A že to sa dáva rukami, ale že on mi to dá cez oči. Čiže on sa takto na mňa díval. Do očí. Dlho. Nemohla to byť hypnóza? No, čokoľvek to bolo. Ja som potom šla aj do Indie, ja som to aj študovala, takže potom som sa to učila ja robiť rukami. Naučila ste sa to? Áno, to bol prenos energie. Niektorí ľudia sa naozaj dostávali do vysokého stavu vedomia, ale nie až tak do vysokého, ako na tej univerzite jednoty v tom Chennai madrase, kde som bola 5 týždňov. Ale na tomto stretnutí sa mi niečo stalo, lenže keď sa vám niečo stane a keď do toho stavu by ste sa raz mali dostať aj tak sa vám to nezdá, že vám je zle. My ľudia skôr reagujeme na bolesť, že trpíme. Ale to, že zrazu vám je krásne, to je prirodzený stav bytia. Čiže ja som si to neuvedomovala, keď som odchádzala z toho stretnutia, že sa so mnou niečo udialo. Len z toho stretnutia som šla na ďalšie stretnutie s kamarátmi, producentami, kde sme naháňali jeden film, čo sme chceli robiť. A tam som od nich dostávala feedback, že čo som so sebou urobila, že či som si niečo dala, ale ja som nikdy drogy neskúsila. Chytila som šáločku a vravím, aká nádherná šáločka. Všetko bolo krásne, dívala som sa na ľudí, ako keby som bola do nich zaľúbená a ten môj kamarát Barry si ma zavolal vonku a vraví, že čo si dala? Vieš, aká si? Že čo ti je? A ja hovorím, nič? Prečo? Barry, však ja ťa mám rada. Všetkých mám rada, čo sa deje? No, jednoducho spätne chápem, že som bola čudná, lebo som bola vo veľmi vysokom stave vedomia. Asi tam bol nejaký prenos energií, dostala som nejakú aktiváciu, to sa hovorí v spiritualite, že niekedy dostanete aktiváciu v spánku, v meditácii alebo od nejakého učiteľa. A tak som šla domov, vtedy som bývala v byte vo West Hollywood na Sunset Boulevard a Dohiny a celý deň som robila všetko doma, nikde som teda nešla v prítomnom okamžiku, užívala som si ten stav ako blissful, neviem ako by sa to povedalo, že blissful state, ako taký nádherný, taká nirvána ako keby. A na konci toho dňa som šla
spať a v tej izbe som mala svetla z ulice, z toho Sunset Boulevard a som mala také žalúzie a som si tak v posteli ešte užívala ten stav a zrazu v tej miestnosti ako keby sa vynorilo z tmy nejaká bytosť vysoká. Strieborno-plazmatická a znova ako keby mala tvár a dívala sa na mňa, usmievala. Bola asi odo mňa 2-3 metre. A tento proces trval, neviem, pol hodinu, 40 minút. Znova tam bol nejaký prenos energií. Žiadne myšlienky som nemala, ani nikdy ku mne nepristúpil. Hej, to, čo novinári písali, že niečo, vôbec nič. 3 metre, trvalo to asi 40 minút. To bol stav, ktorý som odvtedy už takto dlho nikdy nezažila. A potom som zaspala, ráno som vstala a už som bola znova normálna. Musím se ptat, nemohl vás drogovat ten člověk, jestli se tam třeba nenapila něčeho, nebo tak, to se zeptám, prostě to by napadlo asi každého našeho diváka, jestli jako nevědomě jste si nemohla něco jako vzít, co nějakou jako drogu štěstí, nebo něco takového. Nič. Ale ja som sa potom, myslím, že som sa rozprávala o tom s mnohými duchovnými učiteľmi, ktorí už boli oveľa ďalej a v podstate oni to vravili, že toto je ten, aj Eckhart Tolle tvrdil, že to je ten ako keby prvý stav osvietenia, že to osvietenie, ten enlightenment, aj Eckhart Tolle v tomto stave je často sa nachádza. A že v podstate tí ľudia, čo mali podobné zážitky ako ja, tak tvrdia aj tie skupiny, proste potom som bola súčasťou rôznych takých, lebo som chcela nájsť to pochopenie, že čo sa stalo, že vlastne ak sú nejaké bytosti svetla, myslím, že keď sa takto pozrieme hore a vidíme, čo všetko je, aj už tie, často už aj v amerických správach, teraz sú rôzne sedenia o UFO, o mimozemšťanoch, už letci potvrdzujú, že sú informácie, ktoré boli utajované. A naozaj sa to postupne začína všetko odhaľovať a rozprávať o tom, možno ešte nie v európskych správach, ale v Amerike už je to bežné, že sa o tomto hovorí. Tak oni sú nejaké zrejme tie vysokofrekvenčné bytosti, ktoré my nemôžeme vidieť a ja som v tom stave sa ako keby zvýšila a tá bytosť sa mohla trošku znížiť. Čiže sme sa na tej frekvenčnej úrovni stretli. A podařilo se vám to ještě někdy? Dostat se do takového stavu? Nebo to bylo poprvé ojedinělý případ? Toto bolo jediný krát, kedy to bolo takéto, potom som mala ešte nejaké iné zážitky, ale ja som vlastne nevedela, čo sa vtedy stalo, ani nevedela som, kto to bol, ani nič. A potom som asi pár mesiacov neskôr šla za jednou jasnovidkou. Ja som aj chodila niekedy, lebo to bolo také, sme chceli vedieť, hej, nás to tak posilnilo v tom, že lebo vždycky nám tie jasnovidky povedali, jasné, vyhráš Oscara, jasné, stretneš muža svojho života. Podařilo se. ale vtedy som šla a to bolo veľmi zaujímavé, lebo to bola taká inštitúcia, kde bolo veľa jasnovidiek, také ako keď si idete dať urobiť nechty, tak tam boli jasnovidky. Na Ventura Boulevard v časti LA Sherman Oaks a volalo sa to Psychic Eye. Nebyly to vyhozený peníze? Ale nás to udržiavalo v tom nadšení, v tom Hollywoode, že má to zmysel nevrátiť sa domov. A vtedy jedného dňa som šla 2 mesiace po tomto zážitku do tohto Psychic Eye a tam bolo asi 20 jasnovidiek a o každej si môžete prečítať, že jedna robí karty, jedna sa napája cez telepatiu, jedna je channelerka, jedna jasnovidka. A ja som si vybrala nejakú pani, ktorá sa volala Beverly Lavender, lebo bolo napísané, že jej mamička je v umelom spánku už 10 rokov a ona sa s ňou naučila telepaticky komunikovať. A že takto dokáže ona aj s klientami vidieť, čo tam vlastne nejak je, hej, s tým našim podvedomím alebo tak. Tak som si ju vybrala a keď som šla s ňou na stretnutie, ona sedela asi tam, tak to bol medzi nami stôl a ona vraví, že tam niekto s nami je, že niekoho vidí. A ja hovorím, OK, ja som nikoho už nevidela. A ona vraví, že je to niekto, koho som ja videla pred pár mesiacmi. Tak to som asi si spojila, že či to nebolo to. A ona potom vraví, že aby som si zavrela oči. Že jej tá bytosť povedala. Tak som si zavrela oči a zrazu som cítila, ako sa mi niečo dotklo kolena a úplne vystrelila na mňa energia. To sa nedalo, ako keby elektrika. A som otvorila oči a ona sedela, ona sa nepohla. Takže ako keby sa tam niečo udialo. A ja vravím, že to čo bolo? A ona vraví, že tá bytosť pristúpila k tebe a dotkla sa ti kolena prstom. Ako i ty asi. To mi ona všetko referovala. Ale vravím, ani sa nepohla. A ja som cítila. Ten pocit mi nikto nezobrá. Bola som
úplne normálne. A potom sa nič nedialo, ona mi rozprávala tie všetky veci nejaké, čo mi rozprávala na moju starku, ktorá bola v nebičku, sa napojila. A potom sme skončili, to bolo asi pol hodiny a ona vraví, počkaj, tá bytosť ešte chce niečo povedať cez ňu. A potom povedala, že je to tvoj kamarát, volá sa Zork a že je z Plejad, že je to Plejadčan. To je co? A toto som presne povedala. To je co? What is it? What is Pleiades? Pleiadian? A ona povedala, I have no idea. Čiže samozrejme, že skeptik tu môže povedať, no, blafovala. Ale jednoducho ona nevedela nič o Plejadách ani o Plejadčanoch. Ja som prišla domov, som si vygooglila Plejady, bytosti svetla, ktorí sú veľmi blízko k ľuďom a pomáhajú im v tomto vývoji. Súhvezdie Plejad. Objednala som si prvú knižku, ktorú som preplakala. V druhej knižke som zistila, že v Severnej Kalifornii je mystická škola, kde je učiteľka, ktorá tiež je napojená na bytosti svetla Plejadčanov a založila mystickú školu a učí. Tak som jej napísala a začala som s ňou študovať. Proč jste se vůbec vrátila z Los Angeles zpátky do Bratislavy, když tam vlastně máte víc lidí, kteří vám rozumí, než v Bratislavě, kde jste na začátku ještě byla spíš jako terčem jako nenávistných komentářů a vlastně hejtů a tak za to, co cítíte. No krásne ste to povedali. Ja som už potom, keď človek začne ísť tak hlboko dovnútra a začne tak vnímať ten svet trošku inak a keď sa uzdraví, tak kde si prirodzene sa vyskytne aj tá túžba sa podeliť o tie spôsoby, ako sa uzdraviť na všetkých úrovniach. A vždy som vedela, že budem tam, kde ma bude treba. A keď ma ten život odvelí niekde inde alebo nazad, tak pôjdem. Ten impuls bol tatínek, o ktorého som sa vlastne starala niekoľko rokov v Bratislave, až kým pred pár rokmi neodišiel do nebička. A nejakým spôsobom to tak cítim, že asi je dôvod, prečo som sa narodila v Československu, prečo som Slovenka a že dobre, možno som musela aj získať to poznanie, to pochopenie na druhú stranu sveta. Ale vnímam to tak, že na Slovensku a v Čechách sú ľudia hlbší a reálnejší a v LA je si tá spiritualita veľmi rozšírená, ale mám pocit, že nie je až taká hlboká. Jednoducho to cítim tak, že teraz ma ten vesmír, Boh, život, osud chce mať tu. Založila jste spirituální školu. Jak to funguje? Je to jenom online? Nebo se třeba i potkáváte osobně? Ja milujem osobný styk. Vidíte, že to proste, keby sme sa rozprávali online, je to asi úplne niečo iné. 100%. Ale mám pocit, že ľudia trošku spohodlneli cez COVID. Ja stále tvrdím, že k spirituálnemu vývoju, prebudeniu, k poznávaniu patrí aj cestovanie. Ja som bola nielen v Indii, ale som chodila do tej Mount Shasty, 600 mil vždycky. Ale chápem, že táto doba je digitálna, takže online spirituálna škola existuje tak, že máme tam 24 prednahnatých lekcií, každý týždeň nové lekcie, raz do mesiaca aj dvakrát do mesiaca živé vysielania. Na Telegrame im každý deň, ak napríklad sú silné slnečné erupcie, o tomto napríklad veľa ľudí nevie, že slniečko má tie erupcie a nám to veľmi ovplyvňuje to, ako sa cítime. Toto je koruna čakra, energetické centrum a ľudia, mám okolo 100 ľudí v spirituálnej škole, ale aj iní, keď píšem na sociálne siete, sa sťažujú na bolesti hlavy, na tlaky a ja mám pocit, že to slníčko nám posiela ako keby cez tie erupcie, cez tie
sú solárnu plazmu, geomagnetické búrky, vysokofrekvenčné energie, ktoré my do seba musíme stiahnuť. Hej? Že veľa ľudí chodí za doktormi, že im niečo je, ale doktor povie, nič vám nie je. Oni sa prebúdzajú spirituálne, duchovne. A napríklad, keď niekoho boli hlava, stačí začať zhlboka dýchať a stiahnuť tie energie do celého tela, do srdiečka, do kostrče, to je prvá čakra a skoro 100% prípadov, keď toto človek urobí, sa to uľaví a my ten dar z nebies, ktorý prichádza cez tie solárne erupcie, dáme do celého tela a zrazu nám je lepšie a posunieme sa na tej úrovni vývojovej a zrazu dokážeme robiť veci, čo sme nerobili a tak ďalej. Alebo robím aj workshopy uzdravenie emócií u mňa v Bratislave v byte, kde máme 10 až 12 ľudí, ktorým sa chce cestovať a tam sa učíme veľmi hlboké techniky, ako liečiť traumy a tak ďalej. Podobných kurzů je v posledních letech hodně. I koučů vlastně je docela dost. Jak poznat toho pravýho, nebo co vlastně si vybrat, aby mi to pomohlo? Protože něco podobného dělá i Helena Houdová, nebo jakože je koučka, neříkám, že to je podobný, ale že Helena Houdová dělá koučku. Tak jestli se třeba sledujete s ostatníma koučema a třeba i varujete svoje klienty, co dělá, kam jít a nebo nejít, protože třeba na svých webových stránkách máte, že některý koučové to nabízí za 3 000 až 5 000 eur, ty svoje programy. A že myslíte si, že třeba to hodně lidí dělá kvůli penězům? No, niektoré ceny sú abnormálne vystrelené. Ja sa to teda snažím držať veľmi férovo, tak aby si to mohol dovoliť každý. A samozrejme, že aby sme aj prežili, lebo však tie aplikácie, pomocníci, technické veci, no, všetko dneska stojí. Mne tiež ľudia nepracujú zadarmo, keď to chcem dať na internet a tak, ale každý si musí nájsť to svoje, len je veľa toho povrchu. A ja všeobecne považujem za jeden z najväčších problémov, že ako keď mi niekto povie, že môj coach mi povedal, že keď cítim bolesť, mám ísť pozerať nejakú komédiu. Alebo mám ísť na prechádzku. Keď mám depresiu, mám zavolať kamarátke. Ja hovorím opak. Jediný spôsob, ako zmeniť tú bolesť, je ísť do tej bolesti. V podstate to, čo ja zdieľam s ľuďmi, je tá najťažšia cesta, ale tá najúčinnejšia a paradoxne tá najrýchlejšia. Lebo keď vy idete do hĺbky a zrazu chápete, prečo sa vám to dialo a idete možno do toho detstva, hlbšie, tak zrazu sa vám zázračne uzdraví, zmení strašne veľa aspektov vo vašom živote. Ja to vždycky volám, že máme tie kopčeky, ktorý niektorí koučovia povedia, preskoč. Ale ten kopček potom narastie. Až potom narazíme na múr. Čiže ja tvrdím, že musíme ísť hlbšie, zastaviť sa aj pri malom probléme a potom, keď ideme na absolútne dno, potom zrazu sa tam naleje to svetlo a tá naša realita sa zázračne upraví. Takže asi ten najväčší povrch, ako sme sa na začiatku rozprávali, že yes a budeme toto a rýchlo a uzdravíte sa. Tam je asi najväčší záujem a tam sa to dá najviac manipulovať a oklamať. Aj najväčšie peniaze sa dajú tam pýtať. Ale keď poviete ľuďom, že príďme a 2 dni spolupracujme a budeme aj plakať, aj pôjdeme hlboko, aj triasa, aj všetko. Alebo pracujte na sebe, meditujte, objavte v sebe tú bolesť, nepopierajte ju, lebo manifestujete so všetkými svojimi aspektami. Nie len s tým, čo si myslíte, že je dobré. Tak tam sa už všetkým nechce ísť. Tam už naozaj musí človek byť na to pripravený alebo nastavený na to, že víš čo, ja som tu prišiel naozaj do tohto sveta pracovať na sebe a nie proste stráviť čas pozeraním Netflixu a jedením čipsov. No. To vnímám tak, že to je vlastně takový návrat k tomu
nebo začátku vašeho příběhu, kdy jste chtěla studovat psychologii. A takhle jste se k tomu dostala. Áno, že sa ten kruh uzavrel. Ten No. kruh se uzavřel, se dá říct. A spolupracujete s jinýma koučama, nebo ne? Protože jsem zmínil tu Helenu Houdovou, jestli třeba se znáte, jestli se třeba sledujete, nebo ne? Ja som ju sledovala niekedy. Ona robí veľmi veľa, myslím, s tými tantrickými energiami, s tou ženskou sexualitou. I mužskou. I mužskou. Pozerala som si ju niekedy pred rokmi. Možno, že toto je znamenie, že sa mám k tomu vrátiť, ale osobne som ju nestretla, ale jej príbeh je zaujímavý. Ja sa snažím pracovať tiež so všetkými aspektami nás. Čo Marek Dobeš vo filme Diablová zbierka použil aj taký monológ, kde rozprávam o čakrách. Vlastne, neviem, či viete, ste počuli už o čakrách? Určite. Čiže ja to vnímam tak, že máme 7 základných čakier. Čo je vlastne čakra je nič iné. V sanskrite znamená točiace sa koleso. A to sú vlastne také, keďže my nie sme napojení do zástrčky a nejakým zázračným spôsobom fungujeme, tak ja to vnímam tak, že cez tie energetické centra, 7 základných energetických centier máme, do nás nejakým spôsobom prúdi energia. A tá energia z vesmíru, zo svetla, musí vyživovať potom cez to energetické centrum príslušné orgány. Máme srdiečnokovú čakru, tá vyživuje srdce, pľúca. A keď je tá čakra nesprávne fungujúca, keď má tam nejaké negatívne energie, tak s tým musíme pracovať. Čiže ja sa snažím sústrediť na všetko, aj na tú zem. Veľmi dôležité je uzemňovanie, zapúšťať korene do zeme, lebo my sme pozemšťanie v tomto živote. Aj na tú druhú čakru, tá sexualita, aj na ten solar plexus, tá bolesť, strach, sila, aj na tú lásku, srdiečko, aj na ten hlas, aby sme sa nebali hovoriť svoju pravdu, aj na to tretie oko, z čoho sa robí sranda, ale to je naozaj naše vnútorné videnie, intuícia a nakoniec aj na tú korunu, čo mali králi, Karol IV, všetko to napojenie na tú vesmírnu múdrosť. Takže ja to berem všetko tak komplexne. A ako ste sa spýtali ostatní koučovia, áno, teraz mám práve také obdobie, že sa začínam spájať s rôznymi inými koučami. Aj teraz v Prahe som nielen kvôli premiére filmu Mareka Dobeša, Diablová zbierka, ale aj kvôli 7. medzinárodnému spirituálnemu festivalu. Takže je to milé. A máte zapuštěný kořeny? Nebo se to ještě nepodařilo? Mám zapustené kořeny. Zaujímavá otázka a naskočilo mi, že raz som sa pýtala jedného takého duchovného učiteľa Marcela Vaneka, takého, čo tiež má nejaké napojenie, že prečo mám tú alergiu na roztoče. To bolo dávno. A on mi povedal, lebo nemám nikdy zapuštené korene. A že tie roztoče sú také zvieratka, ktoré keď niekto nevie, že kde patrí, kde je ten domov, nie je kdekoľvek, tak proste napádajú toho hostiteľa. Takže ja som sa vyliečila z veľmi silnej alergie na roztoče. Lebo som uzemnená na zemi. Či som v Prahe, je mi tu dobre a nájdem si to svoje miestečko, alebo v Bratislave, alebo som bola cez leto v LA, kde opäť som cítila a rozumela tomu, prečo som to tam tak mala rada. Já jsem to myslel tak, že vám ta jasnovidka v LA vyvěštila, že potkáte osudového muže. Potkala jste? Ne. Ešte nie. Myslela som si, že som mala jedného takého liečiteľa, duchovného učiteľa. S ním som bola veľmi dlho. On bol starší. Naučil ma krásnu metódu, ktorú tiež učím. Tlačenie na brúško a nájdenie tých emočných uzlíkov bolestí a práca s tými emóciami cez tlačenie na brúško. To je veľmi silná účinná metóda. Niekedy si myslím, že som ho kvôli tomu mala stretnúť. Hlavne. A to bolo práve s ním, to bolo také, by som bola osudové, že keď sme sa stretli, on len prišiel na seminár, bola tma a mne sa otvorilo veľmi srdce. Doslova, že sa mi otvorila hruď a začala som cítiť enormnú lásku. To ako vtedy, čo som mala ten zážitok, tak toto bolo tiež také, že čo to je. A keď sme sa neskôr rozprávali, tak on len šiel do tej budovy a tiež sa mu roztvorilo srdce. Čiže to bolo také osudové a boli sme spolu.
Je to těžší pro vás najít si ideálního partnera, když jste tak vlastně citlivá? Teraz to tak vnímam, že momentálne je to tak, ako to je, že nevyhnutne nie každý musí mať partnera a že človek, keď má a keď máte rodinu a ženu, ktorú ľúbite, je to fantastické, že sa to stalo, ale ja ako keby som v tom bola trošku zaseknutá, že som si myslela, že musím mať muža, že musím mať deti, že sa musím vydať. A keď som už cítila, že tie biologické hodiny tikajú, tak som, teraz to tak vnímam, bola zbytočne vo vzťahoch, ktoré neboli dobré a kde som už nemala byť, lebo som chcela čakať do nekonečna, že už nemám čas, už musím, už sa to má, už to spoločnosť chce, aby som mala hodnotu, aby som bola matka, žena. A nemusela som. A teraz už nikde nemusím ísť. Takže už som pochopila, že v tomto živote som mala byť fantastická teta. Moja sestra má dcerku 12-ročnú Najku, ktorú beriem do školy už vlastne zo školy každý deň 7. rok, takže som fantastickou tetou. Má syna Andrejka, ktorý má 20 rokov o chvíľku. Takže som teta, akou by som nemohla byť, keby som bola sama matka. A som sama a v podstate muža ani nehľadám, ani nečakám. A myslím si, že človek môže mať fantastický vzťah len vtedy, kedy sa naučí byť sám so sebou a je mu dobre samým so sebou. A ten vzťah potom príde ako navýšenie a nie ako nejaká dohoda, obmedzenie, kompromis, alebo musím, lebo sme si to sľúbili do konca života. Naučila ste sa byť sama se sebou? Áno, a je to krásny čas, je to vzácny čas. Mám to rada a musím byť sama so sebou. Práve teraz, keď robíme kampaň filmu Diablová zbierka a je to náročnejšie, tak je pre mňa veľmi dôležité, som povedala režisérovi Marekovi Dobešovi v jeden deň, že potrebujem ten deň pre seba, že či to môžeme všetko zrušiť, že sa potrebujem ako keby znova tak centralizovať, uzemniť. Jak dlouho tady budete v Čechách kvôli filmu Diablová zbírka? Budem tu teraz ešte týždeň, ale keď ste čítali tú moju stránku, tak tam bol www.silviasuvarva.sk To je moje meno a vlastne to je moja webová stránka, tak tam to mám napísané, že Osudová Praha. Nebol to jasnovidec, bol to taký astrológ v tej kalifornskej Mount Shaste, ktorý mal tiež veľmi silnú intuíciu. Vtedy som chcela počuť, že vyhrám Oscara, že budem v LA. A on mi povedal, že Kalifornia bola dôležitá na môj vývoj osobný a na nájdenie všetkých tých vecí, ktoré potom musím ďalej zužitkovať. Ale že tá moja čiara geografická, tá najsilnejšia, mi povedal, ide cez Prahu. Takže si přesťujete do Prahy, z Bratislavy? Uvidíme, neviem, ale je to taký stred tých svetov, že tá Bratislava je také, kde som vždy bola. Teda ja som z Dolného Kubína, kde som chodila do školy, kde mám sestru, neterku, synovca, ešte tetu, ockovú sestru. Maminku mám v Dolnom Kubíne. LA mi trošku chýba, ale momentálne si už neviem predstaviť, že by som chodila po castingoch. Ale človek nikdy nevie. A Praha je naozaj taká kozmopolitná. Niečo veľmi, veľmi zaujímavé, niečo, čo ma veľmi láka. Bylo by super možno tu znova mať aj nejakú hereckú príležitosť. To se chci zeptat, jestli jako třeba řešíte nějakou hereckou kariéru v Čechách, třeba v nějakém seriálu delším nebo ve filmu. Teď jste se potkala se Zdeňkem Svěrákem, s Honzou Svěrákem možná, tak jestli řešíte nějakou práci. Ja to ako keby tak neriešim. Ono sa hovorí v buddhizme, že alebo ja som v LA veľmi riešila však, aj to Bond Girl, že som za tým behala a potom som dostala krompáčom po hlave. Čiže teraz to vnímam tak, že ako buddhisti hovoria, že to, čo malo vždy byť vaše, k vám príde. Nájde si vás to. Že ono si vás to nájde. Tak ako v tom sne to príde k vám. Vy nemusíte za tým bežať. Takže verím v to, že ak nejaká herecká príležitosť, možno aj vďaka tomuto rozhovoru, keby ma niekto uvidel, že ako keby si ma to tak nájde. Že nemusím chodiť, prosiť, žiadať, vyvolávať, pretože nie som od toho závislá, mám tú spiritualitu, mám to vedenie tých študentov
to je tá moja vášeň. Pomáhať druhým, vytvárať nové meditácie. Třeba vás někdo uvidí v Ďáblovo sbírce, má to být jenom ve speciálních kinech, jestli se nepletu, promítání, ano. tak jenom jestli nám řeknete, kde to má být. Ďáblová zbírka sa má začať premietať od 17. prosince. Každý tretí týždeň v legendárnom kine 65 v štúdiu X. Je to pre takých fajnšmekrov, je to taká černá vlastenecká komédie o boji za pravdu. O tom, že vlastne traja kamaráti hľadajú dôkaz o tom, že Hitler počas druhej svetovej vojny mal konkordát, dohodu s vtedajším pápežom a že pápež mu to vlastne všetko to, čo Hitler robil, odobril, aby ich nechal na pokoji v tom Vatikáne, ten Hitler. Takže je to taký zvláštny formát, fun footage, ako bola Blair Witch, že vlastne si tí kamaráti navzájom točia kamerou to hľadanie tých dôkazov. Tak určitě budete na nějakým promítání? Budem sa snažiť. To bude aj počas celého budúceho roka. Takže i vy sa tam... A ja sa tam budem vyskytovať. Aj toho 17. prosince. I toho 17. prosince. By som asi chcela prísť. A ako vravím, Praha je úžasná. Ľudia, vy, Tereska, pán zvukár, všetci sú tu veľmi príjemní. Já se přijdu podívat toho 17. prosince. Vážne? Určitě. Tak to som rada. Já vám děkuji, že jste přišla. Ďakujem. A snad se uvidíme toho 17. prosince. Ďakujem Děkuji moc. za pozvanie a želám veľa spokojných divákov.